10 mestských ľudí, 10 rozdielnych osudov a životných príbehov sa spojilo v jedno, a to vďaka projektu Farma. Práve tu sa začali písať nové dejiny. Farma trvala 6 týždňov. A určite to bude vo mne šumeť minimálne 6 rokov. Tá farma bola geniálna vec. Príchod na farmu by som hodnotil iba jednou vetou, a to, že je to malý krok pre človeka, ale veľký krok pre ľudstvo. Na tom, aby všetko fungovalo tak, ako má, pracovali desiatky ľudí. Televíznemu štábu pomáhali aj takí, ktorí so životom na farme majú bohaté skúsenosti. Posadili sme zemáky, potom kaleráb, kukuricu, šalát, hrach. Dal by som si veterník, laskonku, vypražaný sír s hranolkami, rýžu, kávu, čaj, med a pivo. Na farme fungovalo nepísané pravidlo. Čo si nevypestuješ, nevyrobíš alebo si nezaslúžiš, to nemáš. Výroba chleba tu na farme trvala 6-7 hodín. Kým sa to na tom žarnome namlulo, to zrno, potom sa to upieklo, urobil, takže a strašne to chleba bolo málo, hej. Takže 6 hodín niekto pracoval, alebo niekoľkí pracovali. Urobil sa chlebík, ktorý sa zjedol za 3 minúty. Snívame o sladkostiach, ktoré by sme si dali. To zrna tu na tom stole, to je úplná tragédia. Ja by som chcela len vedieť, alebo keby mal niekto povedať, aká je pointa tejto show, totálne vyšťaviť ľudí. Život bez elektriny, teplej vody a výdobytkov modernej doby sa stal krutou realitou. Farmári svojmu novému životu uverili a doslova zabudli na prítomnosť televíznych kamier. Sme naozaj na 10 týždňov zavreli bežných ľudí vlastne na farmu uprostred lesa, kde sme ich nechali žiť normálny, reálny život. Veľa ľudí takých, čo ťa pozná z takej stránky, že len z počutia niekoho a veľa tých ľudí nehovorí o tebe moc dobre, tak myslím si, že zmenili zmienku o mne, že nie som až taký, ako jedna babka povedala. A potom to prišlo. Po 6 týždňoch mohli farmári našu farmu opustiť. Už som konečne voľný, už som šťastný úplne, som bol taký happy, že proste všetko môžem. Všetci boli šťastní, že vidia viac ako 2 hektáre plochy, na ktoré sme sa mohli zdržovať a už konečne aj nejaký iný svet. Spomínam si na to veľmi dobre, ak sme odtiaľto odchádzali a keď sme vyšli tam vyššie, tak boli tam dosť fajnové vecičky, ktoré sme na farme nemali. Stolička! Farma zmenila životy mnohých ľudí a čo je najdôležitejšie, pripomenula nám to, na čo sme už možno zabudli. Teraz, keď som doma, tak určite neľutujem to, že som bola na farme. Myslím si, že nemám ani čo ľutovať, pretože som to vyhrala. Ja som zažila najkrajšie leto v mojom živote. Farma je zážitok. To sa nedá opísať jednoducho. To vám nikto nezaplatí, ani žiadna výhra, ani nič. To treba zážiť. Človek sa v živote neteší až tak, z takých drobností. V tom našom svete človek tak otupí a proste veľmi rýchlo zabudne na tie jednoduché veci a na to, že sa má tešiť z tých jednoduchých vecí. Tak to mi trošku chýba. Váž si to, čo máš, lebo o to prídeš, panáčik.